Moje meno je Michal Papučík, na projekte INOSOC participujem ako architekt informačných systémov, analytik a vedecký výskumný pracovník. Projekt INOSOC je z high level pohľadu aplikovaný výskum v oblasti kybernetickej bezpečnosti. Je to odpoveďou na dnešné, nazvem to, dopyty v oblasti kybernetickej bezpečnosti, a to je moderné a bezpečné služby, SaaSové, cloudové služby a priniesť dostatok znalostí alebo expertov v oblasti kybernetickej bezpečnosti. Pôvodne sme chceli vytvoriť názov, ktorý by sa skladal štandardne z nejakých skrátiek začiatočných písmen, ale nakoniec sme dospeli k názoru, že je to naše nové inovatívne riešenia nejakého Security Operations Centra, tak sme sa rozhodli, že to INO predstavuje ako inovatívnosť a SOC ako Security Operations Center, čiže dokopy skrátené INOSOC. Hlavným cieľom projektu INOSOC ako výskumného projektu v oblasti kybernetickej bezpečnosti je priniesť nejaké otvorené open source riešenie takým subjektom, ktoré si nemôžu dovoliť štandardné vysokonákladové bezpečnostné riešenia, ktoré sa zaoberajú kybernetickou bezpečnosťou. Snažíme sa priniesť také riešenie, ktoré si tie subjekty dokážu buď zajednať formou služby, SaaSovej služby, alebo potom formou nejakého on-premise riešenia, ktoré je postavené na nejakej kontajnerizácii a nejakému jednoduchšiemu postaveniu u nich doma v systéme. Projekt reaguje najmä na najväčšiu potrebu v rámci kybernetickej bezpečnosti, a to je zabezpečiť naše informačné systémy. Nie sme na tom úplne dobre, čo sa týka Slovenskej republiky. Naše IT systémy majú nespočetné množstva problémov. Najväčšie nedostatky u nás sú, okrem samotného zabezpečenia, že sú tieto bezpečnostné systémy veľmi nákladné. A druhý faktor, veľký problémový, je, že máme málo expertov, ktorí by dokázali tieto systémy obsluhovať alebo nejako pracovať v oblasti kybernetickej bezpečnosti. Naše riešenie vlastne zabezpečí to, že si ho budú môcť dopriať alebo zabezpečiť také organizácie, ktoré nemajú financie na tie drahé riešenia, a zároveň vďaka umelej inteligencii alebo nejakého machine learningu dokážeme, tak povediac, odbremeniť tie náklady alebo tú potrebu tých expertov a nebude ich potrebné tak veľa. Úplne najzákladnejší prínos za mňa pre to, čo plynie z tohto projektu, je, že prinesieme návrh alebo nejaké riešenie, open sourceové riešenie pre subjekty, ktoré si ho budú vedieť buď začať používať ako SaaSovú službu, alebo si ho u seba on-prem spojazniť. Ale pre mňa akože ďalšie ciele sú hlavne veľká spolupráca s univerzitnou sférou, to je, že prepojenie, nazvem to, firmy a univerzity a vytvoriť tak nejaký funkčný tím, ktorý dokáže nejaké myšlienky, zaujímavé podnety pretaviť do nejakého hotového riešenia. A zároveň za mňa, ako aj za univerzitu, je to určite zvýšenie kompetentnosti týchto ľudí, ktorí na tom projekte participujú, lebo každý sa naučí niečo nové a posunie sa ďalej v oblasti kybernetickej bezpečnosti. Mňa na tomto projekte najviac bavia spoločné meetingy, alebo nazval by som to skôr brainstormingy, kde sa všetci spolu dohadujeme. Nie, nazvem to, nie je to vždycky úplne, že najmilšie a najkrajšie, ale vždycky si povieme, čo sú dôležité faktory, ako ich vieme dosiahnuť, hľadáme spoločné nápady, konsenzus, a možno táto synergia medzi týmito dvoma tímami z univerzity, z výskumného prostredia a našeho, z toho firemného, alebo nazvem to z toho, čo rieši tú praktickú stránku veci, je častokrát vymyslenie niečoho úplne nového alebo nového prístupu, ktorý ma naozaj teší, že nerobíme niečo bežné, ale naozaj sa ide do niečoho nového, čo sa snažíme, nazvem to tak, sklbiť dokopy z týchto oboch svetov. Na projekte INOSOC sme sa stretli naozaj s veľkým množstvom technológií. Keď si odmyslím tie bezpečnostné a kyberbezpečnostné technológie, ako sú hardware a software v oblasti bezpečnosti, tak veľmi často sme sa stretli napríklad s bežným hardverom od softveru a hardveru nazvem to v infraštruktúre, sieťové prvky, okrem firewallov, štandardné routere, switche a tak ďalej, koncové stanice, množstvo iných zariadení, ako sú aj tablety, mobily. Čiže štandardne s tým prichádzame do styku, ale medzi tým sme si vyskúšali mnoho rôznych databáz napríklad, alebo prezentačných vrstiev nejakých programov, ktoré už reprezentujú nejaké logy, nejaké záznamy, nejaké anomálie, a zároveň dosť sme sa, tak povediac, vyhrali aj s nejakými modelmi umelej inteligencie alebo machine learningu, prípadne inak nazvaného strojového učenia. Úloha našej spoločnosti Brain IT na projekte bola, dá sa povedať, spočiatku rozdelená hlavne na základe našich kompetencií. Už v úvode sme si povedali, že dobre, my máme veľkú výhodu alebo sme silní práve v tej oblasti, že vieme zobrať nejaké vyskúmané informácie, ktoré niekto predspracuje, čo je v tomto prípade univerzita, a my z nich prepracujeme nejaký produkt alebo projekt, alebo pôjdeme s ním ďalej a urobíme návrh, ktorý je použiteľný v praxi. Čiže to sú naše silné stránky. Preto sme sa rozhodli, že naše pracovné balíky sú najmä konfigurácia
a nazvem to inštalácia týchto podmodulov alebo modulov. Zároveň bolo to návrh architektúry, jej vytvorenie a ako tretie sme si zobrali na starosti alebo sme garantmi osvetovej alebo nazvem to marketingovej činnosti dostať to povedomie medzi ľudí o tomto projekte a o tejto kybernetickej bezpečnosti a týmto oblastiach okolo toho. Ale musím aj samozrejme podotknúť, že na všetkom sme spolupracovali spoločne. To bola aj idea, keď sme do tohto projektu išli. Tam bola jasná vízia a dohoda, že určite na každom work package pracujeme spolu. Už len kvôli tomu, aby sme prehlbili tú, nazvem to, spoluprácu, nech je intenzívna a nech sa všetci naučia z tej oblasti, ktoré nie sú zvyknutí pracovať. To znamená, škola sa naučí niečo od nás a my niečo zo školy. Prepájať akademickú a biznis sféru je podľa mňa úplne výhodné práve takýmito projektami, ktoré sú výskumné, sklbené spolu s niečím, ktoré už presahujú do toho, že sa vytvára nejaký produkt. Vďaka tomu my sme si napríklad vytvorili také partnerstvo, ktoré už ďaleko presahuje, nazvem to, hranice projektu. Už spolupracujeme na iných projektoch, určite aj po ukončení budeme spolupracovať na úplne iných, nazvem to, oblastiach ako len kybernetickej bezpečnosti. A už teraz napríklad spolu sme napísali ďalší projekt, ktorý je pokračovaním Inosoku a mal by ho dostať, nazvem to, na ďalší level, kde si ďalej v tej nazvem to, v tej našej vízii, kde ho chceme dostať. Na projekte Inosok využívame množstvo medzinárodných štandardov. Úplne ako prvý spomeniem PRINCE2, to je metodika riadenia projektov, ktoré sa, dá sa povedať, veľmi, nie úplne striktne, ale dosť dodržujeme. A to je kvôli tomu, že na fakulte riadenia informatiky je to zaužívaný, nazvem to, proces alebo framework. Rovnako u nás v spoločnosti Brainity ho používame na všetky projekty a veľmi nám pomáha v tom dodávke týchto projektov. Zároveň ITIL V4 používame kvôli nastaveniu nejakých servisných parametrov, servisných službám a v oblasti správy týchto služieb, ktoré plánujeme v budúcnosti budovať. Čo sa týka architektúry, tak tam sme si povedali, že budeme využívať nejaký architektonický rámec určený TOGAFom. Najčastejšie, čo sa týka nejakej reprezentácie grafickej, využívame Archimate 3.1 alebo UML verzia 2, niekedy aj BPML, ale nie je to úplne až tak, nazvem to, striktne dané. V tomto prípade drvavá väčšina je Archimate a UML verzia 2. No a čo sa týka štandardov našej spoločnosti, tak ako prvý určite musím vymenovať ISO 27001, čo je vlastne informačná bezpečnosť, ktorá priamo s tým súvisí. Takisto 9001 dodržiavame, 22301 a mnohé iné, ako aj 20000 o riadení služieb.